Na nudistickej pláži sa prechádza nahý chlap a na jednej polovičke zadku má vytetovaný vianočný stromček a na druhej veľkonočnú kraslicu. Príde k nemu teploš a pýta sa: nemáš náhodou medzi sviatkami voľno? Pacient: pán doktor, mám prirodzenie dlhé 3 cm. Môžete sa k tomu vyjadriť? Lekár: bohužiaľ nie. Mám opar. Nemôžem sa smiať. Príde mladík za farárom sa vyspovedať. Po niekoľkých minútach spovede sa farár nahnevá a mladíka opomenie. Synu, ty sa nespovedáš. Ty sa chvastáš. Mladík chvíľu rozmýšľa a potom hovorí: no otče, keď už sme pri tom, ani vy sa nemáte za čo hanbiť. Rozprávajú sa dva slepé kone. Počuj, nepôjdeme tento rok súťažiť na Veľkú Pardubickú? Nevidím v tom prekážky.